No viete, keď si to takto povieme medzi sebou... Prosím? Ale ja viem, že nahrávate, ale keď si to takto povieme medzi sebou, tak ono to nie je až také zlé, ako niektorí tí moji kolegovia dramatizujú, viete, tie peniažky. Učitelia, nadávať na malé platy je maloplatné. Viete, keď mám ten pôchodok a k tomu ten plat... Učitelia nechcú plno kreditov, chcú plné kreditky. Čo viac potrebujem, bývam sama, v jednoj izbáku, že vlaky sú zadarmo. Otázka dňa. Zvýši vláda mzdy učiteľom, alebo im dá, čo zvýši? Prosím? Aha, no postavenie učiteľa na Slovensku, tak rozoberme si situáciu, akože... Detská ako moc nechodia do školy, tak ako nejak sa neobťažujeme vzájomne, hej, ale minule mi prišiel po mesiaci normálny žiak a mi vraví, že pani učiteľka, ja už chcem robiť. Ja mu vravím, ale veď nie! Oh, ja mu vravím, nie, veď ty nemôžeš minimálne, ty... No, podľa názoru väčšiny sú učitelia ľudia, ktorí majú veľa pracovného voľna, vedia toho málo alebo takmer nič. V súčasnosti je postavenie učiteľa u nás, hádam najvyššie v histórii. Keď si to tak vezmeme, aké mal postavenie učiteľ v antike, v stredoveku alebo u nás pred 100 rokmi, no tak to bol učiteľ. Pretože mal na zodpovednosť výchovu celej spoločnosti, vývoj deti a aj vzdelávanie. No na druhú stranu aj celkom chápem toto nízke postavenie učiteľa. No ale potom tu vzniká otázka, ktorý mladý, inteligentný človek sa dobrovoľne rozhodne pre štúdium odboru učiteľstvo.